5 metrov za nimi! Áno, daj to čakať! Leťo, 5 metrov si za nimi! Dobrá lopta, super voda! Vytiaj tam! Daj, Kymlo! Neostavu! Dobrá lopta! Výborne, Samo! Maxi! Donáš, Čičo! Výborne! Samo, výborne, Samo! To musíš ty rozmýšľať. Našej, standardný rozum. Ale poď naspäť, poď naspäť. Dobrá. Zakonte to. Poďte to za, naspäť. Jasné, jasné! Áno, Tamko! Výborne. Kubo, Lilke. Veď sa rýchle vyťahnuť. Čičo, poďte! Poď, ale Miela, poď. Tamko, neboj sa otlačiť. Ale nie, Miloš. Naspäť, Po sérii dvoch zápasov vonku sme opäť nastúpili doma proti ambicióznemu súperovi, ktorý sa netají ambíciami postúpiť z tretej ligy do druhej. Myslím si, že sme odohrali celkom kvalitný zápas. Sme v štádiu v druhej časti prípravy, konečne sme strelili viacej ako 2 góly, i keď zase sme sa nevyvarovali jednoduchých chýb vzadu. Je pravda, že tento zápas mi poslúžil aj na vyskúšanie niektorých nových presunov v pozíciách, či už to Mareka Kostoláňu na pozícii stredového hráča, čiže stopera, alebo Peťa Petráša, čiže tých alternatív máme viacej a som rád, že nestratili sa na tých postoch.